Čas vianočný je časom zázračným. Malé zázraky sa dejú všade okolo nás. Stačí sa len dobre pozerať. Možno sa malý zázrak odohráva práve teraz a priamo pred vami. Nech sa stane vianočný zázrak. Tu? Tu? Aj tu. A teraz si prosím vianočnú bábiku. Prosím, prosím, pekne prosím. Tak takýto malý zázrak sa udial priamo pred vašimi očami. A bude sa diať najbližšiu hodinu, predpokladám. Takže dovolte aj takto zjaviska. Dámy a páni, milé deti, vitajte na našom vianočnom koncerte. Náš vianočný anjel si želal bábiku a dostal ju. Pretože táto skladba má názov Bábika, je od Jána Melkoviča a hrala ju Sara Tumi. No a sprevádzal ju pán učiteľ Košťal. Veľký potlesk im pošlite. A ďalšie číslo bude opäť čarovné, a to doslova a do písmena, pretože vystúpia naše čarovné maličké tanečníčky a tanec má názov Abraka Dabra. The category is Dance or Die.
fireflies, watch it burn. Don't waste time on a feeling. Use your passion, no return. Abracadabra, abracadabra. In her tongue she said, "Death or love tonight." Až vianočné zvony odbijú polnoc a oznámia príchod čarokrásnych Vianoc, zabudni hneď na všetky starosti a preži chvíle v šťastí, zdraví a radosti. Keď ti snehová vločka padne na nožtek a ty pocítiš, že jemný božtek, usmej sa do neba, veď vieš, že tam niekde som ja a myslím na teba. Tak. A deti z Vianočného príbehu poslali vianočnú ozdobu prostredníctvom anjela priamo k vám. Nech sa páči. A takto postupne si dnes vyzdobíme náš vianočný stromček, pretože hovorí sa, že za každou vianočnou ozdobou a za každým vianočným svetlom je jedno detské želanie a za každým zazvonením zvončeka je jeden anielik. Tak uvidíme, či je to pravda. No a či je pravda, či bude zima biela, to ja netuším. Ale v tejto chvíli biela zima alebo baba zima bude presne tu, na tomto javisku. Predstavia sa Klára Horvátová a Natália Badíková. Na klavíri ich bude sprevádzať pani učiteľka Košťálová, na gitare Peter Oriešek a na bicích Dušan Rosenberg. Nech sa páči, dámy, javisko je vaše. Keď sa lúky oblečú do postriebrených šiat, baba zima hľadí spoza hôr. Všetky mláky chladným dýchom premení na ľad, bielu plachtu prestrie na náš dvor. Fučí severák a na obočných sklách ostrým perom kvety kreslí mráz. Z usmochlených dní už nikto nemá strach, veď biela zima navštívila nás. Biela zima navštívila nás.
Klára Horvátová a Natália Badíková a ich baba Zima. Do nového roku veľa šťastia, lebo je krásne. Veľa zdravia, lebo je vzácne. Veľa lásky, lebo je jej málo. A veľa všetkého, čo by za to stálo. Fujavicu šťastia, výchricu pohody, závej radosti, len malú vločku všedných starostí a hlavne lavinu zdravia a lásky do nového roka prajeme my. A my vám to želáme takisto. Máme tu ďalšie vianočné želanie. Ďakujeme. Môžete pokojne, pretože ja predpokladám, že aj tie deti, ktoré sú na tých vianočných videách, sú tu medzi nami. No a teraz priestor dostanú nádherné hudobné nástroje a nádherné dámy. Zina Dobošová a Zuzana Horvátová. No a zaznie skladba Kontratanec. Zina Dobošová a Zuzana Horvátová. Tisíce drobných hviezdičiek šiari na konári do uzla vianočných pesničiek, vplieta sa tisíc prianí. Dajme si pod stromček úsmev, čo slzy stiera a rany hojí, kus dobrej vôle, súcitu, veď to všetko tak málo stojí. Hromadu darčekov, čo srdce pohľadia, rodinu a priateľov, čo nikdy nezradia. Bohatstvo krôčik, ako šťastiu krok, nádherné Vianoce a šťastný nový rok. Prajme vám krehné Vianoce. Prajme vám pekné Vianoce, nech sú tie najkrajšie. Nech sú krajšie ako tie minuloročné a nech tie budúcoročné budú ešte krajšie. Nech sa to krásne stupňuje a stupňovať sa to bude aj tu, na tomto javisku. Vianoce bez skladby Adeste Fideles si mnohí z nás nevedia ani predstaviť, takže nech sa páči, bude táto skladba znieť práve pre vás v tomto predvianočnom období. Vďaka komornému zoskupeniu hrať budú 4 huslisti a takisto na viole bude hrať pán učiteľ Stanek a Maximilián Hort, tak tomu bude patriť činel a timpan. Už o chvíľočku nádherná vianočná skladba Adeste Fideles.
Kde sa vzal, tu sa vzal. Stromček zrazu v izbe stál. Pod ním ležia darčeky pre poslušné detičky. Poslúchal si? Jasné. Hádam áno. Prijal si si? Jasné. Tak si uži parádne Vianoce. A užite si ich aj vy. Užite si ich aj vy, a to aj s vianočnými rozprávkami, bez ktorých si nevieme tie Vianoce ani predstaviť. Luskáčik je rozprávka a je to aj balet, ale my dnes dáme priestor baletu, pretože pôvodne bol Luskáčik balet a o to, aby sa vám predstavil Luskáčik v baletnom čísle, sa samozrejme postarajú žiaci tanečného odboru Luskáčik.
krásny, čarovný a rozprávkový bol tento luskáčik a keďže ich je veľa, tak naozaj by ste mali znásobiť, dámy a páni, ten potlesk. Ako som už spomínala, neodmysliteľnou súčasťou adventného obdobia v Novej Dubnici je náš vianočný koncert a neoddeliteľnou súčasťou nášho koncertu je aj pán primátor. Takže ja poprosím pána primátora Petra Marušinca. Privítame ho potleskom. Vítajte, pán primátor. Ja dúfam, že ste už dostatočne naladení na tie Vianoce. Takže ja vás prosím o pár slov, aby ste naladili ešte tých posledných, ktorí ešte nie sú tak priamo nažhavení na tie Vianoce. Nech sa páči. Ďakujem. Takže príjemné popoludne, milí priatelia. Tak ako tu bolo viackrát povedané, stretli sme sa tu dnes pri príležitosti Vianočného koncertu základnej umeleckej školy. Všetci sme sem prichádzali plní očakávaní, pretože nám tu vystupujú naše deti, naše vnúčatá. Musím povedať, že naozaj to vystúpenie prekonáva naozaj všetky limity, ktoré sme očakávali. Dovolte mi, aby som aj touto cestou poďakoval všetkým pedagógom a vystupujúcim za toto krásne podujatie, ktoré si pre nás pripravili. Dnes sme mali možnosť už zapáliť na adventnom venci druhú sviečku. Tá symbolizuje to, že sme zasa o krok bližšie k Vianočným sviatkom. Preto mi dovolte, aby som vám zaželal šťastné, veselé a požehnané Vianočné sviatky, plné lásky a pokoja, aby ste si naozaj oddychli a aby sme mali aj čas sa stretnúť so svojimi priateľmi. No a na záver mi dovolte teda, aby som poprosil aj pani riaditeľku základnej umeleckej školy a symbolickým kvetom by som jej rád poďakoval za to, ako sa stará o naše deti, o našich pedagógov. Pani riaditeľka, ďakujeme veľmi pekne. Prichádza riaditeľka základnej umeleckej školy, magisterka Miroslava Múdra. Ďakujem veľmi pekne, pán primátor. To bol pán primátor Peter Marušinec. No a teraz poďme sa ešte viac naladiť na tie naše vianočné sviatky. Ja predpokladám, že teraz sem príde veľmi veľa mikrofónom a veľmi veľa spevákov. No a bude sa spievať vtipná pieseň, pretože keď som si prečítala názov, tak sa veľmi, veľmi na ňu teším, pretože strapatého snehuliaka som ešte nikdy v živote nevidela, ale budem ho minimálne a vy so mnou ho budeme počuť, pretože pieseň sa volá Strapatý snehuliak, jeho autorom je Ľudo Kurúc, no a bude spievať 14 spevákov. Na klavíri ich bude sprevádzať Ivanka Košťálová, na husle Leoš Stanek, na basovej gitare Peter Oriešek a na bicích Dušan Rosenberg. Strapatý snehuliak. Noc mu chystá perinu.
Ja neviem ako vy, ale ja by som dala všetko na svete za hociakého snehuliaka, aby bol na Vianoce, absolútne nemusí byť strapatý. Ale dobre, keď už nie je ten snehový, tak bude ten strapatý. No ale čo sa týka ďalšieho čísla, tak teraz si prídu na svoje všetci milovníci klasiky. No a kým sa to všetko pripraví, tak vám poviem pár informácií o našej základnej umeleckej škole. Ako vidíte, na javisku sa vám prezentuje hlavne tanečný odbor a hudobný odbor, ale aby ste vedeli, u nás je aj literárno-dramatický odbor a audiovizuálny odbor a práve tieto dva odbory pripravili tieto krásne vianočné dokrútky pre vás. No a je u nás aj výtvarný odbor a práve s pani učiteľkou ste sa mohli stretnúť pri vchode a výtvarný odbor pre vás pripravil tú malú výstavku a tie malé pozornosti. Ale poďme k tej klasike, ako som spomínala, Antonio Vivaldi. Kto by nepoznal toto meno? No a práve zo strých jeho 4-ročných období úryvky z časti jar, zima, jeseň odznejú práve teraz. No a odznejú vďaka zobcovým flautám a že ich bude dosť, tak posúďte sami. Menovite budú hrať Sara Tumi, Zina Dobošová, Zuzana Horvátová, Eliška Mačková, Petronela Pilcová, Radka Uličná, Sonia Vrbovská, Zora Zicháčková, Karolina Brunovská, Magdalena Lehocká. A toto zoskupenie týchto dám si hneď v úvode zaslúži obrovský potlesk, dámy a páni.
Flautový súbor základnej umeleckej školy Štefana Baláža. Keď uvidíte svoje sny kráčať v snehu a v srdiečkach pocítite nehu, keď snehová vločka zacenká vám, nech tížko znejú slová. Mráz namaloval na oknách biely kvet a vianočný čas opäť prišiel k nám. Pod bielou perinou spí celý svet a každý začal veriť rozprávkám. Prajeme vám krásne Vianoce. Tak neprestaňte vedieť rozprávkam a taká malá rozprávka sa odohráva v týchto momentoch aj na tomto javisku. Balet Luskáčik dokáže mať aj niekoľkohodinové spracovanie. My sme ho tu mali v takej skratke, nádhernej a pútavej verzii a keby predsa len bolo niekomu málo, tak práve teraz sa môžete pozrieť na španielský tanec z Luskáčika a to vďaka tanečnému odboru. Španielský tanec zo známeho baletu Luskáčik v podaní našich skvelých tanečníčok. My sme dve kamošky, ktoré zbožňujú Vianoce. Preto buďme hlavne spolu. Prajeme vám pekné Vianoce. Tak ja dúfam, že každé naše dieťa má nejakú tú kamošku, ako boli tie dve na tej dokrútke, pretože tie voľnočasové aktivity sú aj o tom, aby sa sociálne rozvíjali tie deti a hľadali si kamarátov a v takom tom zdravom prostredí. A práve aj to sa deje v základnej umeleckej škole Štefana Baláža. Naša základná umelecká škola má svoje súbory, či je to spevácky súbor, či je to sláčikový súbor a tak ďalej, ale podľa toho, čo sa chystá, vy, ktorí chodíte na naše koncerty, tak určite šípite, že teraz sa predstaví náš gitarový súbor. Zahrá známu pieseň od Metalliky, takže všetci milovníci si určite teraz prídu na svoje a poďme ich predstaviť menovite. Na gitare v rámci gitarového súboru budú hrať Kristian Chovanec, Andrej Janík, Hanka Múčková, Jakub Sadloň, Veronika Verná, Oliver Brunovský, no a samozrejme hrať s nimi bude aj ich pán učiteľ Peter Oriešok. Dámy a páni, gitarový súbor základnej umeleckej školy Štefana Baláža.
Tak tento zážitok ste mali aj vďaka gitarovému súboru základnej umeleckej školy Štefana Baláža. Na stole bude kapor. Mňam! A koláče. Mňam! Užite si veľa jedla a lásku od svojich najbližších. Veselé Vianoce! Mua! Tak nám tu krásne hopká ten náš aniel a poletuje aj pomedzi vás, čo je naozaj čarovné. No a čarovné sú Vianoce určite aj vďaka koledám a ani tie koledy nemôžu chýbať na našom vianočnom koncerte. No a užijete si ich práve teraz. Vystupí až 16 spevákov a budú spievať koledy. Nesiem vám noviny, aký je to svit do hory, do lesa. Na klavíri ich bude sprevádzať Ivanka Košťálová, na husle Leoš Stanek, na basovej gitare Peter Oriešek a na bicích Dušan Rosenberg. Naši speváci a koledy venované len a len vám, milá Nová Dubnica.
spevácky zbor Základnej umeleckej školy Štefana Baláža so svojím sprievodom. Už sa blížia Vianoce, ten čas ale letí. Budú zase prázdniny a rodina spolu. Yes! Prajme vám pekné Vianoce. Mua. Tak, a táto je špeciálne pre vás, táto pusa, a toto je špeciálny potlesk pre nášho aniela. Ktorý sa stará o to, aby každé to prianie a želanie sa dostalo sem z toho plátna medzi vás na tento stromček a možno kúsok toho vianočného čara aj k vám domov. A možno to bude práve vďaka tomuto vianočnému koncertu. No a toto javisko bude opäť patriť tanečníkom, no a tento raz vymenia paličky za strapce. Dámy a páni, tanečný odbor. Dynamické a plné energie. Aj také bolo toto číslo
tanečného odboru základnej umeleckej školy. Mrazivé Vianoce, všade biely sneh, konečne pokoj, nebo plné hviezd. Je to čas sviatočný, keď stromček sa vygoce, prajeme zo srdca prekrásne Vianoce. Krásne a veselé Vianoce, do nového roka, oceán šťastia, more lásky, rieku priateľstva a potok zdravia, pramienok nádej a ani kvapku sklamania. Prajem ja. Praje vám ona a ona tam zavesí ďalšie vianočné želanie. No a čo by ste povedali na taký čardáš? No a ten zavíta sem do tejto sály nášho centra Panorex vďaka Sofii Balážovej, našej veľmi úspešnej žiačke. Všetci žiaci naši sú úspešní a hoci je len december, tak mnohí za sebou majú rôzne súťaži, dokonca na celoslovenskej úrovni a majú na konte 1., 2., 3. miesta. No a práve Sofia je jednou z nich. Takže dámy a páni, Sofia Balážová s klavírnym sprievodom Martina Košťála a skladba Čardáš.
Šardáš v podaní úžasnej Sofie Balážovej s klavírnym sprievodom Martina Košťála. Nech stromček rozsvieti svetlo v nás, nech sviečka vyčarí úsmev zas. Hviezdička rozsvieti plamienok lásky v nás, želám vám Vianoc večný čas. Tak a teraz dostane priestor vždy taká veľmi atraktívna bubenícka show a to je vďaka nášmu oddeleniu bicích nástrojov, ktoré vedie Jarko Bežák a Dušan Rosenberg. Bubenícky súbor sa predstaví v zložení Matej Hort, Maximilian Hort, Gabriel Turák a Dominik Matejčík. A ja si práve v tejto chvíli dovolím poslať vďaka vám obrovský potlesk našim technikom. Vďaka vám sú vždy naše koncerty také, aké sú. Veľká vďaka páni. Tak a teraz už bubenický súbor základnej umeleckej školy Štefana Baláža.
Tlieskate bubenickému súboru a naozaj si to zaslúžia. No a kým sa tu pripraví všetko tak, ako sa pripraviť má, tak ja len pripomeniem, že bubenický súbor vedú páni učitelia Jarko Bežák a Duša Rosenberg, mimoriadne obľúbení pedagógovia. No a hrali vám Matej Hort, Maximilian Hort, Gabriel Turák a Dominik Matejčík a toto je ich potlesk. Tak. Len do rytmu, aby ste išli. Ja vám chcem pripomenúť, že keby ste tej kultúry ešte dnes nemali dosť, tak vedzte, že o 5:00 sa na námestí zapaluje druhá adventná sviečka a vraj príde aj Mikuláš o 5:30. A každé dieťatko, ako to už v Novej Dubnici býva každým rokom zvykom, dostane svoju sladkú odmenu, samozrejme za predpokladu, že poslúchalo. Takže ja verím, že novodubnícke deti poslúchajú, takže sa môžu tešiť na Mikuláša. Takže ešte raz, o 5:00 zapaľujeme druhú adventnú sviečku a program bude mať práve naša základná umelecká škola Štefana Baláža a o 5:30 príde aj Mikuláš. No a teraz, aby som vám bližšie povedala, čo sa tu ide diať. Spoločne sa vám predstavia žiaci speváckeho oddelenia a takisto aj dýchového oddelenia. No a to dýchové oddelenie, tak to je saxofónové kvinteto. Áno, počítam, dobre hovorím. Konkrétne v zložení Sofia Balážová, Laura Belková, Nina Blščáková, Alexandra Držíková a Vanda Ševčíková. A tlieskate teraz obom zložkám, takže aj speváckému oddeleniu, aj dýchovému oddeleniu a určite aj pánovi učiteľovi Košťalovi, Oriešekovi a Rosenbergovi, ktorí budú hrať spolu s nimi. Nech sa páči. Nech sa vám v novom roku všetko zlé vyhýba. Nech vašim srdciam ani duši nič nechýba. A celý svet nech sa v nádhernú rozprávku zmení, kde pre zlo a nenávisť miesta není.
tak konečne mám tu česť držať nášho anjela, ktorý má mimochodom meno Dorka za ruku. Takže, dámy a páni, tak ako sme začali, tak aj skončíme. Dial sa malý vianočný zázrak. Dial sa tam, aj tam, aj tam, tak nech sa deje aj U vás doma. želáme vám anielské Vianoce!